Vlci sa vracajú do Európy. Ale sú naozaj takí nebezpeční, ako si často myslíme. Ich populácia rastie. Vracajú sa do krajín, kde desiatky rokov chýbali. A s ich návratom prichádzajú aj otázky. Aká je skutočná úloha vlka v ekosystéme? Prečo je pojem alfa vlk dnes považovaný za zastaraný a zavádzajúci? Sú vlci hrozbou pre človeka a koľko škôd v skutočnosti spôsobujú na hospodárskych zvieratách? Na tieto a mnohé ďalšie fakty zo sveta vlkov sa pozrieme v druhej epizóde edukačnej série Les očami poľovníka. Populácia vlkov v Európe dnes rastie a pre mnohých ľudí to môže pôsobiť ako niečo nové, nečakané, no v skutočnosti ide skôr o návrat druhu, ktorý tu kedysi patril prirodzene. V 18. a 19. storočí bol vlk v Európe systematicky prenasledovaný a z veľkej časti územia úplne vyhubený. Jeho populácia dosiahla historické minimum v 60. a 70. rokoch 20. storočia. Vlky vtedy takmer úplne zmizli zo Škandinávie, Fínska aj strednej Európy. Prežili len v niekoľkých izolovaných oblastiach, najmä vo východnej Európe a na južných európskych polostrovoch, často na samotnej hranici vyhnutia. Zlom nastal v 70. rokoch minulého storočia. Vďaka legislatívnej ochrane, zmene prístupu k prírode a zlepšeniu stavu krajiny sa vlci začali postupne vracať. Dnes sa vlk vyskytuje vo väčšine členských štátov Európskej únie. Podľa dostupných údajov dnes žije v Európskej únii viac ako 20 000 vlkov. Najsilnejšie populácie nájdeme v krajinách ako Rumunsko, Taliansko, Poľsko, Španielsko či Francúzsko. Svoje miesto má ale aj u nás na Slovensku. Návrat vlka však so sebou priniesol aj staré otázky a nové konflikty, najmä v súvislosti s hospodárskymi zvieratami a spolužitím človeka s veľkými šelmami. A práve preto je dôležité pozerať sa na vlka nielen cez emócie, ale aj cez fakty, čísla a širší kontext. Vlk zohráva v ekosystéme dôležitú regulačnú úlohu. Loví najmä voľne žijúce kopytníky, akými sú napríklad jelene či srnce, a tým znižuje nadmerné spásanie lesa, pomáha obmedzovať škody v poľnohospodárstve a lesníctve a prispieva k zníženiu šírenia niektorých chorôb. Vlky si pritom nevyberajú najsilnejších jedincov. Najčastejšie lovia kusy staré, choré, poranené alebo jedince s nižšou reprodukčnou hodnotou. Tým nepriamo zvyšujú zdravie celej populácie koristi. Zdochliny po ulovenej koristi nevyužívajú len vlky. Sú dôležitým zdrojom potravy pre krkavce, líšky, orly, iné dravce, ale dokonca aj hmyz či mikroorganizmy. Vlky tak podporujú celý potravný reťazec od veľkých šeliem až po najmenšie organizmy v pôde. Na záver možno bezpochybne konštatovať, že prítomnosť vlkov v lese ovplyvňuje správanie kopytníkov a prispieva k udržaniu ekologickej rovnováhy v lesných ekosystémoch. Každý z vás sa už určite stretol s tvrdením, že vodcom vlčej svorky je tzv. Alfa vlk, najsilnejší a najdominantnejší jedinec, ktorý rozhoduje o pohybe, love či poradí pri jedle. Tento pojem sa spopularizoval v 20. storočí najmä vďaka štúdiám vlkov v zajatí, ktoré publikoval biológ Rudolf Schenkel v 1947 roku. V zajatí boli svorky zložené z náhodne spojených vlkov, ktorí medzi sebou často bojovali o postavenie a preto sa zdalo, že existuje pevná hierarchia. Modernejší výskum vo voľnej prírode však ukázal, že takéto označenie je zavádzajúce. Vo voľnej prírode sú svorky zväčša rodinné jednotky, rodičia a ich potomkovia. A tzv. Alfa nie je dominantný bojovník, ale rodič, ktorý prirodzene vedie svorku. Hierarchia je teda skôr založená na rodinných väzbách a skúsenostiach, než na sile či agresii. Z tohto dôvodu dnešní odborníci odporúčajú pojem alfa vlk nepoužívať, aby sme predišli mylným predstavám o správaní vlkov a ich sociálnej štruktúre. Medzi najvýznamnejších vedcov, ktorí spopularizovali tento pojem alfa vlk, patril napríklad americký biológ David Mech, ktorý pôvodne študoval vlkov v zajatí, no neskôr priznal, že ide o zavádzajúci koncept, pretože vo voľnej prírode sú svorky väčšinou rodinné jednotky. Sú vlci hrozbou pre človeka? Za posledných 40 rokov nebol v celej Európe zaznamenaný žiadny smrteľný útok vlka na človeka. Stretnutia s vlkmi sú veľmi zriedkavé a väčšinou sa vlci snažia človeku vyhnúť. V histórii a súčasnosti sú známe len výnimočné prípady, keď vlk útočil na človeka. Väčšinou ide o zvieratá vyľakané alebo choré, prípadne veľmi netypické situácie. Pre väčšinu ľudí sú teda vlci fascinujúcimi, no bezpečnými obyvateľmi lesa. Vlci však môžu spôsobiť reálne ekonomické škody na hospodárskych zvieratách.
V Európskej únii ročne zabijú najmenej 65 000 kusov dobytka. Z toho 73% tvoria ovce a kozy, 19% hovädzí dobytok a 6% koní a oslov. Najväčšie škody sú hlásené zo Španielska, Francúzska a Talianska, kde vlci každoročne zabijú 10 až 14 000 zvierat. Vo Francúzsku sú to najmä ovce, hovädzí dobytok v Španielsku a kone v horských oblastiach juhozápadnej Európy. Na prvý pohľad sa môže zdať, že ide o veľa, ale vzhľadom na 60 miliónov oviec v Európskej únii predstavuje úroveň odoberania oviec vlkmi len 0,065% ročne. Vyššia miera škôd je u voľne sa pasúcich zvierat, zatiaľ čo v oblastiach, kde vlci nikdy nevymizli, napríklad Slovinsko, je miera útokov nižšia. Ovplyvňuje ju aj prírodzená dostupnosť koristi, krajinné podmienky a ochranné opatrenia, ako sú oplotenie, strážne psy či elektrické ohradníky. Takže čo si z dnešného videa odniesť? Vlci nie sú nebezpeční pre človeka. Stretávame sa s nimi len zriedka a väčšinou sa nám vyhnú. Ich prítomnosť v lese však mení správanie kopytníkov, udržiava rovnováhu ekosystému a áno, občas si zobnú nejakú ovcu či kozu. Ale aj tu platí, že ide skôr o jednotky percent a vhodnými opatreniami sa škody dajú minimalizovať. Vlci sú teda podľa mňa fascinujúci tvorovia, vodcovia nie podľa síly, ale podľa skúseností a rodinných väzieb. A v lese majú svoju nezastupiteľnú úlohu. No a čo si o vlkoch myslíš ty? Podel sa s nami o svoj názor v komentároch. Budeme radi aj za každý like alebo odber nášho kanálu. Prajeme ti krásny zvyšok dňa a tešíme sa, že nás budeš sledovať aj pri ďalšom videu z našej série Les očami poľovníka.